pokiaľ sa pohybujeme v živote viery, v prostredí cirkvi, máme také možno dva odlišné rozmery, je toho viacej, ale to sú také dva základné odlišné akoby rozmery tej viery. Jedna strana, jeden rozmer tej viery je niečo také, po čom človek túži v podstate, aby našiel pokoj, radosť, nejaký impuls pre život. Myslím si, že je správne, keď očakávame od života viery, že nám dodá tento impuls. Keď sa nám to darí nachádzať, tak sa aj tešíme z toho. Pokiaľ sme zase v nejakej kríze, musíme veľa bojovať, tak je to trochu ťažšie. No na druhej strane je to aj iný rozmer, a to je ten rozmer takej akoby zodpovednosti, pretože Boh nám nedáva spasu, iba aby spasu, aby okorenil náš život tu na zemi. Ale dáva nám ju ako východisko z niečoho, v čom sme uviaznutí, čo je ťažké, zlé, nedobre pre človeka, neprirodzené, čo je výsledkom nejakého boja, a ten boj stále pokračuje. A to je to, že človek bol strhnutý, akoby vybojovaný pokušením na stranu zla alebo zlého. A to zlo není len nejaké morálne zlo, že človek není tak dobrý, ako by mal byť, ale je to zničujúce zlo. To znamená, na jeho konci ten radikálny obraz toho zla je smrť človeka. Toto je to zlo. To znamená, že není to niečo také, iba čo potrebujeme dať na bok, aby nás nevyrušovalo. Je to niečo buď úplne naľavo, alebo úplne napravo. A preto aj niekedy tie slova, ktoré hovorí aj Božie slovo bežne, Boh a hovorí Pán Ježiš, vyzerajú tak hrozivo, ako by povedal, že keď nebudete veriť vo mňa, zahyniete. Keď budete robiť podobne, zahyniete. Hej. Není hrozba, je to varovanie. A niekedy to tak berieme, lebo sme naučení ako kresťania, že sa nám aj vyčíta a sa nám vzbudzuje nejaký pocit viny a tak ďalej. A keď čítame aj takéto podobenstvo, tak si povieme, že aký je Boh krutý, že ten jeden dostal iba talent, chudák, nezvládal to a ešte Boh ho potrestal. Samozrejme musíme vidieť aj to, že Ježiš, keď hovorí podobenstva, tak oni sú urobené také akoby výrazne príkro, príklady, ktoré nemôžeme nejako presne analyzovať, že jak to presne myslel, je to nejakým spôsobom niečo, čo má vyvolať tú predstavu niečoho pre nás nepredstaviteľného, ale aspoň náznakovo ukáže tú vážnosť tej situácie. To znamená, ako by chcel Pán Ježiš povedať, že to, že prišiel on sem, na túto zem, a to, že priniesol Božie kráľovstvo, aby sa priblížilo a je nám nejakým spôsobom dosiahnutelné na ten v tom priblížení, to znamená, nie je v dokonalosti, ale je nám nejako dosiahnutelné, tak nie iba preto, aby sme udržali nejakú tradíciu, aby sme trochu prilepšili svet svojimi hodnotami, ale je to niečo, čo potrebuje sa, to znamená, že je priblížené z Božej strany, nie v plnosti, pretože nie sme v nebi, to znamená v nejakej len náznakovej podobe alebo v nejakej percentuálne, neviem, akej podobe by sa dalo povedať. A preto potrebuje z našej strany nejakú časť toho, aby bolo zachytené, a tomu sa hovorí viera. To znamená, ani naša viera není dokonalosť, ani naša viera nespôsobuje to, že sme ako v nebi a že vidíme všetko zreteľne. Lebo svätý Pavol hovorí, že teraz vidíme len ako v zrkadle, ako by sme mali nejaký závoj alebo niečo, a potom budeme ale vidieť z tváre do tváre. Čiže rozumieme zároveň aj tomu, že ako keby sa to tak doplňa, že z jednej strany, z Božej strany, Boh nám tu nedáva veci z toho takého našej predstavy, že v dokonalosti, to znamená, že keď uverím, tak všetko už je ako keby sme boli v nebi, nikdy sa nič nemusím rozmýšľať, bojovať, hľadať, všetko je jasné, vždy sa budem mať dobre, to nás čaká až potom, keď budeme vo večnosti. A na druhej strane aj naša viera není to, že ja som veriaci, tak to je 100% dokonalé, to je len nejaká časť toho, čo vieme vyprodukovať, a môže to mať rôznu intenzitu. A Pán Ježiš nás v tom tak povzbudzuje, že povie, že keby si mal vieru ako horčičné zrnko, to znamená, stačí toho trochu a už vieš sa nejakým spôsobom spojiť, zachytiť s tým, čo Boh dal ako priblíženie Božieho kráľovstva. Na toto Ježiš upozorňuje. A práve preto, že to je takto a je tam, kde si stále to lavírovanie človeka dole, hore, doľava, doprava, dá sa, nedá sa, chce sa, nechce sa, som unavený, nevládzem, vládzem, som nadšený alebo podobne, tak akoby povie, že stačí trocha, ale musíš tomu veriť,
a musíš byť bedlivý, aby si sa toho držal. To znamená, náš údel životný je chodiť po tejto zemi, žiť v tomto svete, používať prirodzené veci, ktoré sú, znášať prirodzené následky, ktoré musíme znášať. To znamená, ten svet pre nás není, že my sme stredom a všetko sa nám prispôsobí, je to aj ťažký boj. Ale Ježiš hovorí, buďte bedliví a uprostred tohto sa musíte zaprieť a hľadať tú spodnú vodu toho zjavenia Božieho a tej viery, aby vás viedla. To znamená, že nenamočíme sa celý do tých Božích vecí, nevieme sa celý namočiť. Celý sme namočení vo svete a v tele, ale v našom srdci a v našej viere, v našom duchu, a to je určujúce pre človeka, odtiaľ vychádza to riadenie, to ako management, keď máme nejaký, tak ten je tam v srdci. Nemanažujeme sa nohami, nemanažujeme sa iba rukami, manažujeme sa hlavou alebo srdcom, povieme, že niečím ešte vnútornejším, ako je len náš intelekt. A to je to podstatné. To znamená stále byť bedlivý, aby tie nohy nešli tam, kde oni chcú, aby tie ruky nerobili, čo oni chcú, aby tie emócie nevybuchovali, ako oni chcú, aby tie myšlienky, ktoré pretrvávajú napríklad v nejakom hneve, alebo strachu, alebo neistote, do zatvorky, pokiaľ nie sú diagnózou, to je už ťažšie. To už chce nejaký iný proces, ako k tomu pristupovať. Hovoríme o takých štandardných bežných veciach, aby nad nami nejakým spôsobom nevládili, aby sme stále boli ochotní a tam je zase ten boj s človekom, že človek od prirodzenosti nie je ochotný chodiť s Bohom a rešpektovať ten akoby to malé semienko. Častokrát si v tom nájde to, že si vytvorí svet náboženský, v ktorom sa pohybuje v tele tými nohami, rukami, sedí, tlačí, sem tam si niečo pomyslí, ale tým, že to fyzicky robí, tak si povie, som dobrý kresťan a mám to medzi mnou a Bohom vybavené. Hej, a Ježiš hovorí, že buď bedlivý, musíš byť bedlivý, preto bdejte, hovorí. Hej, buďte bedliví, to znamená, bedlivosť je istá pozornosť. Sú to malé veci, preto treba byť k ním pozorný. Je to podobné, ako keby ste doma upratovali a v tej hulváckej burlivosti zametania, vysávania, vetrania zrazu vyfúknete niečo, čo je podstatné. Tak on hovorí, buď bedlivý, je to malé, je to nenápadné, je to niekde v tvojom srdci. Nenechaj to udusiť svojou hlavou, nenechaj to udusiť tým svetom, ktorý je vonku. Nenechaj to udusiť tou komunikáciou s ľuďmi stále a vlastnými myšlienkami. Buď bedlivý, lebo je to desie hlboko v tvojom srdci. Venuj tomu pozornosť. Na jednom mieste kniha Príslovy hovorí, že synu, venuj pozornosť mojim slovám, lebo dajú ti život. Hej, čiže vidíte, ako to je, že je to podobné, ako keď sme mali niekde lieky na stolíku a zabudnem ich brať. A ja zabudnem, mám také bežné lieky, vitamíny a tak, a hoci kedy si spomeniem večer, že som si zase nedal, lebo asi to nepokladám až za také dôležité, ešte sa cítim celkom dobre. Ale možno, keď už človek bude sa cítiť horšie, už bude vedieť, kde tie lieky má. Hej. Čiže nejakým spôsobom nám Boh stále hovorí, je tu liek a to je to Božie zjavenie, ktoré svet ho ľahko prekrie tým, aký je fascinujúci a problémy ho ľahko prekryjú, ako sú dôležité pre nás, ale buď bedlivý, stále sa odputaj aj na silu od toho a vráť sa k tomu a premýšľaj nad tým a zasilaj si to Božie slovo, aby tvoja viera rástla, aby si bol stále v prítomnosti nejakým spôsobom spojený s Pánom. A on hovorí, bedli ťa. Druhá vec je, že to, čo nám zveruje, že hovorí, že dal nám to a išiel preč, to znamená, niečo v nás je tu to Božie. On to nazve talentami, to znamená nejakým obnosom váhov alebo čím, čo je veľmi vzácným platidlom, to znamená, sú to veľmi také vážne, nie sú to, že drobné. Sú to vzácne hodnoty. Každému to šije na mieru, to znamená, neberia to tou hodnotou samotnou, ale tým, ako ten človek tú danú hodnotu, ktorú je schopný uniesť, ako s ňou naloží. To znamená, on nás nemeria podľa toho, kto má akú vieru navonok, že jeden je King Kong vo viere, druhý je taký nenápadný niekde. On nás nemeria týmto, ako my to ľudia meriame. On nás meria s ohľadom na naše srdce, na naše schopnosti. To znamená, nejaký nenápadný, bezvýznamný človek, ktorého si nikto nevšimne, môže byť na tom pred Bohom lepšie ako ja, ktorý som stále pred ľuďmi. Lebo Boh nás nemeria medzi sebou, nás neporovnáva navzájom, ale porovnáva nás s hľadom na naše srdce. To znamená na to, ako my naložíme s tým, čo sme schopní naložiť. To znamená, on nám akoby meria tú ochotu, tú dôveru, tú vernosť. Toto každého z nás sa týka rovnako. Bez ohľadu na to, ako navonok prinášame nejaké výsledky pre ostatných. Je to podobné, ako keď svätý Pavol hovorí o tele Kristovom, tak povie, že každý úd má rovnakú cenu. Aj ten najmenší úd je rovnako dôležitý, ako ten, ktorý vyzerá navonok veľký.
Je to také zvláštne, ako to Boh meria. To, my nemáme takéto meritka vo svete. My aj ľudí posudzujeme podľa toho, aký majú význam. Nie podľa toho, ako ich Boh vidí. To sa musíme učiť, to vidieť, ako to Boh vidí. Lebo aj Boh to tak posudzuje, že v jednej situácii, keď Izraeliti išli bojovať, tak boli takí, ktorí strážili batožinu a boli takí, ktorí išli viesť vojnu a keď sa vrátili, tak z koristi dostali všetci rovnako, aj tí, čo strážili batožinu, dostali toľko, koľko tí, čo v krvi a v pote bojovali. Boli tam nejakí, čo sa tomu búrili, ale Dávid to jednoducho dal na správnu mieru. To znamená, Boh všetkým chce dať rovnako, nie len podľa takých vonkajších zásluh. My na ľudí hľadíme podľa vonkajších zásluh, preto máme vo väčšej úcte klerikov a ľudí zasvetených Bohu, lebo máme pocit, že oni majú viacej zásluh pred Bohom a potom zabúdame na ľudí, ktorí sú nenápadní, bežní, ale ktorí rovnako sú oddaní Bohu, len to tak není vidno. Hej, čiže my musíme toto tiež vidieť, ale aj na sebe, že vedieť to, že Boh nám dáva veci, ktoré sú vzácne, viera, ktorú nám dal a viera, ktorú sme z milosti Božej získali, objavili ako dar, je vzácnym pokladom, ktorý je možné rozmnožovať nejakým spôsobom. Boh ho na to dáva, aby sa to šírilo, aby sa to rozmnožovalo. Niekedy sa veľmi ťažko z toho podobenstva dá odhadnúť, že čo konkrétne dnes v tom môže platiť. Je napríklad taká situácia aj dneska. V poslednej dobe v cirkvi prepukávajú také trendy, ktoré sa vracajú späť do minulosti, napríklad tradičná liturgia, latinská a tak ďalej, ktoré zase sa vracajú k tomu, čo druhý Vatikánsky koncil sa snažil odstrániť. Hej, a nazval to tým, že sa chce otvoriť svetu, nie zosvedčtieť, ale otvoriť sa svetu, alebo cirkev mala tendenciu sa uzavrieť pred svetom. A teraz sa vracajú také trendy v cirkvi, že ľudia akoby viac vnímajú, také prúdy rôzne sú, že vnímajú ten svet ako zlý. A snažia sa tú cirkev chrániť pred ním tým, že sa otáčajú chrbtom a kde si vytvárajú nejakú malú skupinu, malé skupiny ľudí, ktorí majú pocit, že to sú tí, ktorí budú zachránení oproti tým, čo sú neverní a tak ďalej. Nie, to vôbec nezodpovedá trvá z tomu, čo počujeme dneska. Nemáme tie talenty zobrať a skryť ich, aby niekto ich neznehodnotil. Máme ísť medzi ľudí s nimi a do tohto škaredého sveta, lebo ten svet má byť tiež spasený. Môže byť aj to príklad v tom podobenstve. Cirkev tu není na to, aby sa iba vyhranila voči zlému, škaredému, liberálnemu a neviem akému svetu. Je to na to, aby svedčila tomu škaredému, zlému svetu, lebo aj my sme jeho súčasťou a nie sme škaredí preto, lebo sme sa obrátili a Boh nám dal milosť a očistil nás. Samozrejme, neznamená, že sme lepší ako tí druhí, ale sme sa ponorili do milosti, ktorá je dobrou zvesťou pre všetkých. Čiže cirkev nesmie tie talenty ukrývať a leštiť a schovávať ako v múzeu a tešiť sa z toho, aká je dokonalá, odsudzovať svet, ktorý vidí za oknom niekde vonku. Nemá to tak byť. Hej. To znamená, Ježiš dal cirkev na to, aby bola nástrojom a aby priniesla spásu všetkým. To znamená, treba sa očistiť, trošku odbremeniť od toho strachu. Treba sa nebať, netreba byť svetský ani hriešný, ale treba sa nebať žiť medzi ľuďmi, aj keď sú takí, pretože Ježiš nám dáva tú milosť v srdci, tú lásku pre každého. Nedáva nám tú vieru preto, aby sme našli únik od tohto sveta. Dáva nám ju preto, aby sme svietili v tomto svete, aby ostatní to svetlo mohli vidieť. Takže treba vždy premeditovať to slovo, treba ho premyslieť to slova. Treba aj prosiť Pána, aby nám ozrejmil všetko to, čo chce od nás v tomto konkrétnom živote, aby sme robili. Treba sa aj pýtať, či môj postoj je správny, či moje obavy sú na mieste, či moje tendencie, niekedy poviem možno môj fanatizmus, či je na mieste, či toto je, či ten, možno niekedy ten fanatizmus, či je skutočnou horlivosťou, či nie je len nejakou formou takej sebaspokojnosti so sebou samým, ale treba naozaj sa pýtať Pána, ako to On chce, aby sme žili. A treba sa aj niekedy pýtať, možno to niekedy nevieme, že kde sú tie talenty, Pane, v čom sú tie talenty. Treba sa opýtať, Pane, zjav mi to, daj to môjmu srdcu poznať. Možno sa pokladám za človeka, ktorý nič nevie, nič nerobí, len čaká stále dačo a nikde sa nehybe, ale Boh možno už dávno vidí, že v tebe sú vzácne veci. Hľadaj ich, pýtaj sa Pána, nech ti ich ozrejmí. On nestavia na ľudských schopnostiach, na ľudskej moci, na ľudskej múdrosti, on stavia na našej viere. Ježiš nepovolal ľudí podľa toho, aj vidíte, že keď povolával učeníkov, tak nešiel do Jeruzalema, do chrámu a do synedria, aby si povolal tých najvzdelanejších teológov spomedzi farizeov. Nešiel tam, išiel úplne niekde inde, do ulic, aby ukázal možno
že Božie kráľovstvo nestojí na ľudských hodnotách, ktoré my v dejinách vytvárame a prenášame ich niekedy aj do cirkvi, ale stojí na iných hodnotách, na jeho hodnotách. Takže prosme Pána, aby nás posilnil, povzbudila, aby aj v týchto časoch v nás oživil tú vieru a chuť byť kresťanmi a prinášať v tomto svete aj to posolstvo. Amen.